Zdraví vás Mike Spirit. Dneska je streda, takže som sa vybral trošku si zacvičiť, vypotiť sa, trošku vypustiť paru. Lebo piatky, soboty, víkendy trávim väčšinou v zafajčených priestoroch, klubov, na koncertoch. Takže si treba trošku niečo pre svoje teličko ubolené urobiť a mal by sa dávať aj ty, pokiaľ nechceš mať strnutú chrbticu, ak sedíš za Facebookom celý deň. Občas dohodí si aj ty zacvičiť, lebo v zdravom tele zdravý duch. Takže dneska to dávam, dneska to dá aj ty, dneska to dáš.